Každý z nás má občas v práci blbý deň, ale ak sa to pravidelne opakuje, môže ísť o neklamné príznaky blížiaceho sa syndrómu vyhorenia. Matej fungoval dlhé roky ako vysoký manažér, až prišiel koniec. Mozog bol už tak preťažený, že vypol. Jednoducho som omdlel. Mal som výpadky zraku. Zrazu sa jeho život zmenil a kvôli prepracovanosti sa stal invalidom. Ja som nebol schopný začať normálnym spôsobom, alebo ďalej som nebol schopný proste pracovať. Som začal mať absolútnu sociálnu fóbiu. Ja som nebol schopný výjsť na ulicu bez toho, aby som nemal z toho stres. Zachytil ho syndróm vyhorenia, tzv. Burnout, ktorý je vážnou diagnózou v súčasnosti. Je to stav úplného emocionálneho a fyzického vyčerpania súvisiaceho predovšetkým s prácou. Syndróm vyhorenia neprichádza hneď. Trvá to roky, pokým sa syndróm vyvinie. Človek už jednoducho nemá ten zápal pre tú prácu, keď už tá práca ho obťažuje. Najčastejšie sa to týka ľudí, ktorí pracujú s inými ľuďmi. Taký najjednoduchší príklad človeka s vyhorením je hysterická, kričiaca učiteľka na základnej škole, ktorá proste stratila nervy, už má toho plné zuby. Jej práca je nedocenená spoločensky aj finančne. Ľudia so syndromom vyhorenia majú pocit, že už nemajú iným čo viac dať. Pocity bezmocnosti, odsudzenia a pocit, že nedosiahli žiadané výsledky. Aj to, čo dosiahli, je bezcenné. Človek dlhodobo viac energie zo seba vydáva, ako prijíma. Dôležitá prevencia aj vo vyvážovaní rolí. V tej práci by mal získať nejaký pocit uspokojenia, že to není iba, že sa obetuje a že ho tam ždímajú. Psychológovia varujú, aby sme udržiavali všetky 4 zdravotné komponenty v rovnováhe. Keď niekto človek viac pracuje fyzicky, tak skôr nejak intelektuálne si odpočínuť. Keď niekto viac pracuje tou hlavou, tak ísť, povedzme, okopať záhradu alebo ísť si zahrať futbal. Najlepším spôsobom, ako sa vyhnúť syndromu vyhorenia, je spojiť váš život nielen s prácou, ale aj so zábavou. Láco Ďurkovič, televízia Joj.